Mám tvoj nos. Pozor, on má nos! Musíš mi pomôcť, kámo, moja kravata je zlá a chce ma zabiť. Prosím, neubližuj mi. Ahoj, parkomat. Ďakujem. Hej, bratu, hej, ovoľaj. Hej, kamo, hej, čo si normálny? Vyšší level. Niekto mi pomôžte, práve ma okrádajú. Ja ťa zachránim. Stromové schopnosti do toho. Skáp, zemiak. Mňam. Čo si to spravil? Ja mám ženu a deti. Tá bolesť. Nedá sa to zniesť. Čo som to spravil? Povedz mojim deťom, že ich ľúbim. Mati! Hej, vieš, kto je gej? Ty? Ale no tak!